Ahojte priatelia rastu. Dnes som sa zobudila úplne s úžasnou náladou a postaralo sa o toto krásne počasie, ktoré ma vyťahlo von pre vás natočiť druhý diel môjho Real Talku, kde sa primárne venujem téme network marketing, ale samozrejme aj osobnostnému rozvoju a osobnostnému rastu, pretože ako som spomínala už v prvom dieli, za mňa jedno s druhým úzko súvisí. Ak si prvý diel nevidel, určite si ho bež pozrieť, poprípade mi zanechaj nejaký komentár, čo sa ti na to najviac páčilo. A dnes sa už dostaneme na úvod druhého dielu, v ktorom sa dozvieme, ako je možné, že network marketing mení ľudské životy a aj napriek tomu ešte tak strašne veľa ľudí myslí negatívne, čo sa týka network marketingu a nedôveruje mu. Po druhé, dozvieme sa, prečo som sa rozhodla posunúť a zmeniť firmu, s ktorou spolupracujem, na základe ktorej si chcem takisto splniť isté ciele v mojom živote. Takisto sa dozvieme, prečo som ešte nedosiahla presne ten taký úspech, ktorý ja pod úspechom vnímam, pretože každý vidíme úspech, alebo si predstavujeme úspech úplne nejako inak. Pre mňa bude znamenať, že som dosiahla ten taký naozajstný úspech vtedy, keď budem mohla ísť vtedy, kedy chcem, kam chcem, keď sa budem naozaj venovať tomu, čomu chcem a keď budem mohla proste pracovať z domu a užívať si tento svet, naozaj byť prítomná tu a teraz. Čo sa nám častokrát v tomto chaose, rýchlom svete málo kedy. Mojou víziou na základe tejto firmy je pomôcť minimálne 100 ľuďom úplne otvoriť ich 100% potenciál, aby dosiahli to, čo je v Maslovej pyramíde úplne na vrchu. A okrem toho oveľa viac nejaké to skvalitnenie života, ale o tom potom, lebo na toto lákajú ľudí naozaj všetci. A ja tu nechcem ľudí zavádzať, že sa stanete za noc milionármi, ale pozrieť sa naozaj fakty. Na konci sa dozvieš, prečo ja vnímam práve túto firmu ako veľmi lukratívnu ponuku, nielen pre mňa, ale aj pre teba. Pretože len spoločne môžeme vytvoriť niečo naozaj veľké a spoločne rásť a užívať si tento život. Takže poďme na to. Poďme sa v prvom rade porozprávať o tom, ako je teda možné, keď ja reálne poznám ľudí, ktorí sa z nuly dostali naozaj veľmi vysoko. Čiže, že network marketing mení ľudské životy a aj napriek tomu počúvame z každej strany čo to robíš, prečo to robíš, veď to je obyčajná pyramída, nerob to je obyčajný oblúb a podobné veci. Viete, bez sebareflexie proste žiaden úspech nepríde. A častokrát, keď niečomu takému prídem, že sa teda rozprávam s daným človekom, ktorý mi tvrdí, že network marketing funkčný nie je, počujem stále to isté dookola. Môj známy pracoval pred 5 rokmi v tejto firme a prišiel o peniaze. A na základe toho ja nedávam absolútne žiadnu pozornosť, ani nechcem dávať žiadnu pozornosť nejakým iným firmám, pretože jeho skúsenosti boli zlé. Alebo možno aj tá druhá osoba mala presnú skúsenosť, ale bohužiaľ s nesprávnou firmou. Ja som už v prvom dieli vysvetľovala, na čo sa ja už teraz pozerám, keď do nejakej firmy vstupujem. Že musí mať naozaj aspoň takých 5 vlastností, aby som povedala OK, dám tomu čas a pozornosť, pretože viem, že toto mi reálne môže zaručiť tieto výsledky. Opäť apelujem na to, že ak ťa táto téma zaujíma, tak si určite bež pozrieť aj diel číslo 1, ak si ho ešte nevidel. Čiže sú to ľudia, ktorí nemajú vlastnú skúsenosť, ale len niečo počuli, alebo ľudia, ktorí sa možno rozhodli pre nesprávnu spoločnosť, nesprávnu organizáciu, alebo ľudia, ktorí bohužiaľ nemajú sebareflexiu. Ale vidia dôvody, prečo nedosiahli daný úspech vo všetkom, len nie v sebe. Firma má zlé produkty, firma má zlý systém, firma neviem čo. Ja dôvodom, prečo som odišla z prvej firmy, nebolo to, že by firma nebola funkčná, produkt nebol funkčný. Ja som sa zamilovala práve do tohto produktu, pretože ma fascinovalo na tomto, ako človek môže predísť istým ochoreniam a naozaj tou prevenciou sa liečiť a byť stále fit. A mala som naozaj potrebu o tom rozprávať všetkým ľuďom na tomto svete, ale bohužiaľ mi tam chýbal ten aspekt, že ten produkt si nemohol dovoliť proste každý a mne už naozaj sa nechcelo vysvetľovať pol roka niekomu, prečo je dôležité brať trebárs chlorofíl, ako nám to môže zmeniť život, pretože nie je čas strácať čas.
A vieš, život nás bude neustále skúšať, či si naozaj vážime ten náš cieľ a či sme pripravení na dané výsledky. A ja som reálne pripravená nebola. Áno, musím priznať, že reálne som sa 3 roky nevenovala veciam, ktorí by ma priblížili k výsledkom, ale viac vzdelávaniu toho, čo ten network marketing vlastne je a ako sa robí správne. Takže máme tu 3 aspekty a ten štvrtý, samozrejme ich viac, ale dneska sa nebudeme venovať tomu nejakým problémom, ale skôr riešeniam, je, že možno boli aj v správnej firme, ale nevedeli, čo robiť na to, aby sme dosiahli úspech. Čiže nemali nejakého uplina, ktorý by im povedal, presne toto ťa bude posúvať. No a teraz sa už dostávame k tomu, pre akú firmu som sa rozhodla, či je to niečo aj pre teba a trošku porovnám to klasické podnikanie s network marketingom, pretože som mala tú česť byť zúčastnená v oboch. Takže keď sa pozriem na to také klasické podnikanie, určite mi vedelo zabezpečiť nejaký ten tok peňazí, nejakú tú istotu, ale potrebovala som na to vysoké investície, strašne veľa môjho času, čiže toho voľného času mi naozaj neostávalo veľa a poďalšie boli tam extrémne veľké rizika. A v network marketingu sú takisto firmy, pri ktorých sú tie rizika vysoké, ale otázky sú častokrát našou odpoveďou. Ja aj keď som vstupovala do tejto terajšej firmy, tak som sa pozerala na to, aké vlastne ja rizika v tejto firme mám. A to riziko som nenašla ani jedno. Čiže network marketing môžeme začať častokrát s firmou, pri ktorej začíname svoje vlastné podnikanie za pár eur. Za pár eur. Samozrejme sú firmy, kde musíte platiť každomesačne za to, že ste tam členom, za to, že vás proste niekto vzdeláva. Sú firmy, ktoré majú vysoké štartovacie balíky, ale sú aj firmy, ktoré vám umožnia začať vaše vlastné podnikanie za pár eur. A samozrejme aj Shogun, prosím pekne, talianska spoločnosť, v ktorej pôsobím teraz, presne toto umožňuje. Začínate v tejto firme za smiešných nejakých investícia proste pre seba, niečo, produkt pre seba, chápete, ktorý vám už potom zarába peniaze, bol 130 eur a v tom okamihu začínate budovať svoje podnikanie. Viete, presne to, je to o tom, že ľudia k tomu network marketingu častokrát nepristupujú ako k svojmu podnikaniu a potom preto aj dosahujú tak malé výsledky. Samozrejme, ako som už spomínala na začiatku, každý jeden z nás má úplne iné ciele. Niekto má cieľ, keď vstupuje do network marketingu, byť naozaj spoločnosti ľudí, ktorí ho posunú vlastne v živote ďalej. Niekto má naozaj cieľ zarobiť si 100, 200, 300, 400, 500 eur pri zamestnaní a niekto reálne chce počase odísť z toho zamestnania a vytvoriť si naozaj tú takú slobodu. A to je samozrejme môjim snom, aby som pomohla 100 ľuďom a samozrejme aj sebe zaručiť si presne toto, tú takú slobodu. Samozrejme som otvorená aj pre ľudí, ktorí chcú zarábať, majú tie iné ciele, tie také menšie ciele, aspoň ich ľahšie spoločne zvládneme, pretože nejakých 300 eur som zarobila už prvý mesiac, odkedy som vstúpila do tejto firmy. Takže ideme sa pozrieť na to, ako som sa k tejto firme dostala. Ja už som spomínala, že nejakým spôsobom som nechcela odísť z tej mojej prvej firmy, pretože sa mi tam v podstate pozdávalo všetko, ale naozaj mi prekážalo to, že ten produkt si nebol schopný dovoliť každý jeden človek. A ten sieťový marketing je reálne o tom, aby ste si vytvárali nejakú sieť. Za mňa network marketing je najlepšia investícia do budúcna, pretože keď s niečím začnete, s niečím, čo naozaj má pevné základy, čiže viete, že nie je to nič nelegálne, viete, že je to niečo na trhu, čo má naozaj istotu, čo už je nejaký čas na trhu, aj keď pozor, táto firma vstupuje na slovenský, český a poľský trh, čiže môžete byť úplne medzi prvými, ktorí toto celé prinesú ku ostatným ľuďom. Nájsť firmu, ktorá má produkt, ktorý si môžete vziať vy ako za váš vlastný a začať na tom podnikať s tým, že ľudia sa ozývajú vám, kontaktujú vás, že čo to máte, lebo oni to chcú tiež. Pretože majú tu nejakú skúsenosť s tým, že cítia, vidia, vnímajú, je proste za mňa neskutočná výhra. A teraz sa už dostanem k tomu, ako som sa vlastne k tomuto dostala. Kontaktovala ma jedna známa, že vie, že mám nejaký ten svoj smer už v živote, pretože ja samozrejme som si už položila tú otázku, kam kráčam a čo chcem, aby tu po mne ostalo, ale stále
poznám aj tú silu network marketingu a povedala som, že si už v živote nenechám utiecť žiadnu príležitosť. Reálne poviem, že mi trvalo 2 týždne, kým som sa vôbec dostala k tomu, aby som si pozrela ten daný materiál, ktorá mi tá daná známa poslala. Ale pozrela som si to a zistila som, že poprvé už s týmto produktom mám vlastnú skúsenosť, pretože to na mňa vyskakovalo všade na Instagrame, pretože vo Švajčiarsku to už vinčalo preto. A bola som milo prekvapená, cena pomer kvalita naozaj bolo, že 100%, tak som si hneď povedala, OK, dám tomu možnosť, dám tomu čas. A ešte tá známa, keďže povedala, že ja som si istá, že ty by si v tom bola úplne ako doma, tak to mi zase dodalo na nejakej takej mojej motivácii, inšpirácii, prečo toto robiť, lebo som sa reálne v tomto videla. Pretože ja som stále hovorila, že ja nie som závislá na kabelkách, topánkach, štekličkách myslím, lebo na botaskách som, ale že som závislá na vôňach, na parfémoch. A presne táto talianska spoločnosť začala aj práve s parfémy, pretože pozor, naša spoločnosť má viac ako 3000 produktov. Čiže čím viac produktov firma má, tým väčšie množstvo ľudí môžeš zaujať alebo sa stať tvojim zákazníkom, po prípade poradcom a spoločne tvoriť nejaký tím a spoločne dosahovať. Hlavne som si začala písať pre a proti a jednoznačne pre zvíťazilo. Takže poďme sa na to pozrieť, ako som tu teda začala. Na to, aby ste sa stali poradcom, čiže na to, aby ste získali nejaké tie výhody, potrebujete urobiť len jednu vec a to investovať peniaz, ktorý si myslím, že ak sa naozaj v istých veciach obmedzíte, tak za 1-2 mesiace aj s priemerným platom to dokážete dať dokopy. A je to na kúpu tohto nástroja, tohto krásneho nástroja, ktorý obsahuje 130 vysoko kvalitných parfémov, čiže vzoriek parfémov. Čiže vlastne jediná investícia a aby ste mali vlastnú skúsenosť. Neviem, či viete, ale parfémy nie sú patentované. Čiže ak príde napríklad Prada alebo nejaká luxusná značka s tým, že dáva do predaja nejaký parfém, nemusí to jednoznačne znamenať, že si otvorili teraz vlastnú tovareň a vyrobili ten daný parfém oni, ale oni si odkupujú tie vône, čiže esencie od nejakých firiem, napríklad od Fragvoltu vo Francúzsku, kde sú vyrábané aj naše vysoko kvalitné vône. Čiže častokrát sa môže stať, že si kúpite skoro ten istý produkt, len cena je prispôsobená značke. Čiže platíte viac za značku ako za ten obsah. No, naše parfémy, prosím pekne, sú bez vody, čiže neplatíte za nejakú vodu. Častokrát sa stáva, že parfémy sú riedené, takisto sú bez alkoholu, čiže alergici, ktorí mali problém s používaním nejakých parfémov, tu prosím pekne tento problém nenájdete. A ešte XY vecí, ktoré by som mohla vyzdvihnúť, čo sa týka našich parfémov. Pozor, dostupných pre úplne každého. Akurát, že tá kvalita je tak brutálna, že sa nenájde zákazník, ktorý by nebol spokojný. Shogun vymyslel presne túto úžasnú možnosť pre všetkých, ktorí chcú mať vysoko kvalitné parfémy, ale za dostupnú cenu, že majú všetky parfémy identický flakón, čiže sa šetria neskutočné peniaze. A nehovorím ani o tom, že s touto kúpou nezačínate len svoje vlastné podnikanie, nezačnete si zarábať len peniaze, ale získavate ďalšie extrémne výhody, ktoré sa vám určite budú páčiť, a to sú zľavy, čiže špeciálne ceny pre vás poradcov, ktoré máte na úplne všetky produkty, ktoré Shogun ponúka. No neber to. Ak ti tvoja intuícia rozpráva, že je čas niečo začať robiť so svojím životom a chceš sa začať aj s týmto posúvať, určite sa mi ozvi. Dohodneme si spoločný call, kde ťa prevediem celým systémom a od tohto dňa môžeš začať svoje vlastné podnikanie. Alebo ak sa zaujímaš špeciálne o parfémy, alebo chceš mať proste ten extrémne kvalitný parfém za úplne dostupnú cenu pre každého, napíš mi do komentu tvoj najviac obľúbený parfém, za ktoré si možno dala stovky eur, a ja ti napíšem číslo nášho parfému, ktorý bude určite vhodný pre teba a ktorý si určite zamiluješ nielen cenou, ale hlavne kvalitou. Veľmi sa teším na ľudí, ktorí sú pripravení urobiť rozhodnutie, dať seba a svoj život na prvé miesto. Pretože spoločne dokážeme veľké veci.
Veľmi sa na vás teším a ak ťa táto téma zaujímala, určite mi nezabudni dať subscribe, aby ti nič dôležité neuniklo a napíš mi do komentu, čo sa ti najviac z tohto videa páčilo. Prajem vám všetko dobré, krásny zvyšok dňa a nech je každý jeden deň výnimočný.